Tak prepáčte sa ten koniec, vypla sa mi 4 kamera, takže toto je pár 2, ako hrajú to, stále je to rovnaké úplne, len sa mi vypla kamera, aby som to opravil, tak už nemohol. Takže, aby ste pochopili, hrám hru, ak ste videli prvý diel, choďte na môj kanál a tam sa kúknite. OK, sme tu. Takže kúkame. To nevymyslíte. No to už proste nevymyslíte. Nemám pravdu? Takže ja si vezmem toto. Budem si dať si Gravity. Musíme ísť na červené, to je. Takže ideme na červených. Všetko nebo nič. Takže ideme preto rýchlo, veľmi rýchlo. Mne už je všetko jedno, ja idem. Červení útok, červení budú útočiť, takže ja rýchlo preskačím toto. Kde sú červení? Mne už je všetko jedno, ja idem. Dokonca a na smrť. Opatrné. Shift. Rýchlo. Poďte, mamči.